Pégizie v bezu seulete bajoč lemenduna, alasti valevečo mečie kemenkia gár, vása tu vačivanna, besehenoč. Besehenoč. Besahňovano smelo mesred čelu. Čo si zase zabudol kľúče? Ale už, idem. Zobrať so sebou. Dobrý deň. Dobrý deň. Pani Pokorná? Áno, prosím. Som Scarlett Kováčová. Áno, prosím. Prišla som bojovať o vášho muža. Prosím, Prišla som bojovať o vášho manžela. Áno, a čo vy máte s mojím manželom? Zatiaľ nič. Ako zatiaľ? Práve preto som tu. Aby niečo bolo. A to mi vravíte len tak? A tie kufre, to na čo máte? Prišla som k vám bývať. Prosím? Dobre počujete. Budem u vás bývať. Aha, predpokladám, že v jednom kufre máte granáty, v druhom náboje, alebo kompletnú výbavu? V tomto kufríku vešiaci stroj, žehličku, slovenskú kuchárku, muža žena intimne, fľašu šampanského, skrátka všetko, čo vašej domácnosti chýba. A v tomto moje osobné veci. A tu mám svoj občiansky preukaz, nech sa páči. Ten ma nezaujíma. Prosím vás, buďte taká láskavá, neobťažujte. Ale čo to robíte? Ja viem, že som prišla nevhod, ale čo sa dá robiť? Tá je vážne chybná. Prichádzam v poslednej chvíli. Áno, iste. Pani Pokorná, ale upokojte sa. Ja sa mám upokojiť? Máte veľa roboty, ste podráždená. No tak toto je už vrchol. Čo nevidieť, máte odovzdať rukopis a vy nemáte ukončený ani hrubý preklad. A čo je vás do mojej roboty? A odkiaľ to viete? Z amhárštiny. Náročný jazyk. A to aj môjho manžela takto ovládate? Toho poznám z druhej stránky. Z fyzickej? Aj. Je zanedbaný. Čo, prosím? Dnes mu napríklad chýba gombík na károvanej košeli. Džínsy má na spodku roztrapkané a rozodraté medzi... Vy ste súdružka zo závodného výboru, však... Topánky nevideli krém, odkedy ich dostal do daru od svojej matky. Svokra. Ale nie som ani zo ZVROH, ani vyslankyňa vašej svokry. Som tu jednoducho preto, aby som o neho bojovala. Vy s tým bojom neprestanete? Tak poďme do toho. Tak čo, ideme na vodáky, alebo si dáme karate? No čo je? No čo, chceli ste predsa o neho bojovať? Chcem sa o neho starať. No tak starať alebo bojovať? Viete vôbec, čo chcete? Je to cenný človek. A včera si dal na obed 20 deka bulharského šalátu, 2 rožky a pivo. Dnes hotdog. A v pondelok vôbec nebol na obede. Počujte, vy ste za to platená? Že ho stále sledujete? Už zďaleka vidieť, že je zanedbaný. A prečo ste si vybrali práve jeho? A nie takého dobre situovaného námestníka, lebo keď vám už tak záleží na otrhancoch, tak takého asymetrického pankáča. Potrebuje. No, tak ja mu pekne všetko o vás porozprávam. Prípadne mi tu nechajte svoju fotografiu, aby videla, aká prekrásna kočka by sa chcela o neho starať. Zbytočne strácame čas. Máte ešte napísať doslov a poznámky. Aj toto viete? Príjmete ma do vašej domácnosti ako sesternicu alebo priateľku, ktorá nemá kde bývať. A ja sa budem usilovať o vášho muža. Ale nie. Nesústredím sa pritom na klasické prostriedky, čiže na vnady,
ale na starostlivosť. Jaj, ste súdružka z Červeného kríža. Prosím vás, pekne neprerušujte ma. Budem mu napríklad zašívať gombičky, štopkať ponožky. Zaniesiete topánky do opravy a pridáme k tomu aj varenie, pranie, žehlenie. A čo za to pýtate? Ste platená od hodiny alebo podľa výkonnosti? Prečo mi stále skáčete do rečí? Ja nie som z komunálu. Počúvajte, choďte preč. Lebo ja zavolám polícii. Nezavoláte. Poviem iba 2 slová a nezavoláte. Adolf Koreň! Kolega, čo? 23. letná škola umeleckého prekladu a interpretácie umeleckých textov Nitra 12. a 16. 8. 83, presnejšie 15. 8. 83, 23 hodín 38 minút až 4 hodiny 26 minút nasledujúceho dňa. To je 16. 8. 83, hotel Zobor, izba číslo 516. Chcete podrobnosti? No tak, poďte ďalej.